poď sa mnou naučiť backside zblom. Akurát taký menší detail, prší. A to je plech, ktorý má taký zlozvyk, že sa nám šmýka. Ale nepredbiehajme, najprv sa jen troška rozsvíti. Takže, prvý krok, backside zblom. Možno si nezastrhol, ale práve som skoro zomrel na backside disaster, takže backside nozlom bude jasný logický krok. Oj. To není ďaleko. Je to ďaleko. Skate tam bol. Práve sa mi na odraze šmykol skate na vode. Poďme ďalej. To nebolo ani blízko. Myslím si, že teraz je ten správny čas toto ukončiť. Dajme like a follow pre druhú časť, kde to dám na prvú.